Predstavte si, že žijete v roku 1871 na maličkom ostrove v Mikronézii. Ostrove s názvom Jap. Vaši predkovia už viac ako 1500 rokov používajú na obchodovanie medzi sebou jednu veľmi zaujímavú menu. Ide o kamene s názvom Raj. Sú to kamene, ktoré majú v strede dieru a sú veľkosti od 3 cm až po najväčšie s priemerom 4 metrov, vážiacím viac ako 4 tony. No a samozrejme, keď sa mení majiteľ, tak tieto kamene neputujú ako keby do nejakej peňaženky, ale zostávajú na tej istej lokácii. Mení sa len majiteľ daného kameňa. To znamená, že dedina sa zíde a pôvodný majiteľ vyhlási za majiteľa niekoho nového, schváli to náčelník a celá dedina zrazu vie, že tento kameň má nového majiteľa. Toto vám funguje výborne. Čo je dôležité si uvedomiť, že nemení sa lokácia daného kameňa, mení sa len vlastníctvo. Jedného dňa sa stala taká vec, že jeden z týchto väčších kameňov sa presúval z jedného ostrova na druhý na takom trstinovom kanoe. Pod váhou toho kameňa kanoe prasklo, kameň sa potopil na dno oceánu do hĺbky niekoľko desiatok metrov. Čo je však zaujímavé, že tento kameň fungoval ešte niekoľko desiatok rokov ako platidlo, pretože všetci vedeli, že ten kameň tam je a nemohol sa nikam inám posunúť. Táto mena vám funguje výborne, ale to sa o chvíľu zmení. Za chvíľu na vašom ostrove stroskotá írsko-americký moreplavec menom David O'Keefe. Zachránite ho, začne s vami žiť, prinesie vám kovové nástroje a naučí vás ich používať. Vďaka ním sa prudko zvýši produkcia týchto kameňov a prudko aj inflácia a pokles ich hodnoty. Ľudia si začnú uvedomovať, že ich bohatstvo už ďalej tieto kamene nedržia a kmeň sa vám rozdelí na dva tábory a vzbúra spôsobí, že kamene Raj prestanú fungovať ako platidlo. Stalo sa to, že prílevom nových peňazí klesla ich hodnota a stratili schopnosť uchovať hodnotu do budúcna. Takzvaná inflácia. Hyperinfláciu zažívajú krajiny po celom svete, či už je to Južný Sudán, Zimbabwe, alebo nám taká najznámejšia Venezuela. Tu môžete vidieť, že vo Venezuele je lepšie si utrieť zadok bolivarmi, ako si za ne kupovať papier. Máte ho proste viac. Inflácia jednoducho ničí bohatstvo v krajinách po celom svete. Kamene Raj však majú jednu veľmi veľkú podobnosť ako najstaršia mena, alebo jedna z najstarších, s tou jednou z najmladších mien. A to je práve Bitcoin. Ani v Bitcoine sa nič nikam nepresúva, mení sa len vlastníctvo daného Bitcoinu. Slovo Bitcoin ste už určite počuli, častokrát práve v spojení so slovami ako pyramída, bublina, špekulácia, to, že to nemá hodnotu, alebo že to používajú len teroristi alebo kriminálnici. Jednoducho všetko prívlastky, ktoré patrili internetu v 90. rokoch. Bitcoin patrí medzi kryptomeny, bol prvou kryptomenou. Dnes je ich už takmer 3000, aj keď 99% z nich nemá žiaden zmysel. Prečo kryptomena? Pretože je to mena založená na veľmi silnej kryptografii, čo je vlastne veda o šifrovaní. Konkrétne v Bitcoine ide o kryptografiu tzv. Eliptických kriviek, čo je rokmi overená kryptografia a pripomína niečo ako taký ženský prsník. Preto sa mi to tak zapáčilo. A toto je práve to, na čom je postavený celý Bitcoin a tá najväčšia sila. Prvý raz v histórii ľudstva máme programovateľné peniaze. Pripomeňme si situáciu z roku 2008. Vo svete zúri finančná kríza. Banky jednoducho neplnili sľuby, ktoré nám dali a dávali hypotéky ľuďom, ktorí ich nedokázali splácať. Na základe toho sa ekonomika dostáva do recesie, do krízy, ľudia strácajú majetky, prácu, mnohí z nich dokonca končia na ulici. Toto je to, čo sa dialo a tu si zrazu ľudia začali uvedomovať, že to, čo nám inštitúcie sľubujú, nie vždy sa naplní. Lenže toto je aj rok, kedy vznikol Bitcoin. Nebol nám prinesený takýmto spôsobom, mnohí si to myslia. Bitcoin takisto niekto musel vymyslieť. Je založený na technológiách, ktoré už roky fungovali, ale jeden génius ich dal dokopy veľmi zaujímavým a elegantným spôsobom. Jediné, čo o ňom vieme, je jeho pseudonym. Satoshi Nakamoto. Nevieme, či to bol jednotlivec,
či to bola žena alebo muž, či to bola skupina hackerov. Jednoducho v roku 2008 v októbri Satoshi Nakamoto publikoval na internet 9-stránkový dokument, kde popísal sieť, ktorá môže fungovať bez potreby tretích strán, ktorá slúži ľuďom na výmenu hodnoty, bez toho, aby transakcie mohli byť cenzurované a bez toho, aby ste sa niekoho museli pýtať, či si môžete založiť vôbec účet. Bitcoin vytvoril niečo, čo po 30 rokov inžinieri a vývojári nedokázali vyriešiť. Išlo o tzv. Decentralizovanú digitálnu vzácnosť. Keď sa bavíme o vzácnosti, tak najčastejšie nám sa v hlave vyjaví niečo ako zlato. Zlato je vo fyzickom svete vzácny produkt. A takisto decentralizovaný. Nikto ho nevlastní, žiadna inštitúcia zlato nevydáva, nemôžete ju podplatiť, že vznikne viac zlata, nemôžete zlato vyrobiť. Jedine to, že si ho môžete buď kúpiť, alebo si ho môžete naťažiť, čo je samozrejme drahé, nákladné a není to až tak jednoduché. A cieľom bolo vytvoriť niečo ako digitálne zlato, proste fyzické zlato, previesť jeho vlastnosti do digitálnej podoby. Lenže digitálny svet má trošku isté špecifika. Vy veľmi jednoduchým spôsobom viete nakopírovať jednotky a nuly. Jedným tlačítkom viete skopírovať fotku, dokument a dokonca, ako poznáme z našich slovenských reálií, aj rigorovsku. To je špecifikum digitálnych súborov. Takže my sme tu vo svete mali práve takéto tú centralizovanú digitálnu vzácnosť, kam môžeme zaradiť práve aj digitálne peniaze. Je dôležité si uvedomiť, že 90% peňazí vo svete je len v digitálnej podobe. Takže menej ako 10% je v podobe bankoviek a mincí. To znamená, vy musíte veriť vládám, inštitúciám, bankám, že nebudú nekontrolovateľne pripisovať ďalšie a ďalšie nuly v databázach. Čo sa bohužiaľ deje a rozhoduje o tom pár ľudí. Jednoducho bolo nutné vytvoriť aktívum, ktoré nikto nekontroluje, nikto ho nevlastní. Kde podmienky emisie sú jasne dané matematicky a algoritmicky. Kde viete urobiť prevod do sveta behom pár sekúnd a takmer nič vás to nestojí. Jednoducho aktívum, ktoré funguje bez toho, aby ho niekto mohol cenzurovať, je takmer nekonečne deliteľné a funguje len medzi ľuďmi bez zastavenia. Toto je tá revolúcia, ktorá sa stala v roku 2008. Mňa by ste mohli označiť na základnej škole takým tým pojmom, že kocka, aj ten sveter o tom vypovedá. Nie hranol, ten pseudonym už tiež je zobratý, jednoducho kocka. Mňa môj otcino priviedol v 6 rokoch k matematike, ktorá ma začala veľmi fascinovať. Ja som počas základnej školy trávil čas s matematickými olympiádami, pythagoriádami, jednoducho všetkými klokanmi a čo vtedy bolo. Až na vysokej škole som 3 roky matematiku učil. Veľmi som tomu prepadol, no a pred cca 2 rokmi som sa stretol s môjim kamarátom Peťom. A počas bežnej diskusie prišlo slovo aj na kryptomeny a Bitcoin. Ja som si v duchu vravel, Peťo, jasné, ja už to poznám, už som o tom počul, nejaká pyramída, jednoducho niečo virtuálne. Avšak Peťo mi nevravel o tom, ako na Bitcoine zbohatnúť, ako s ním obchodovať. Peťo mi vravel, že Bitcoin, jeho najväčšou silou je, že rieši nepredvídateľnosť po finančnom systéme. Rieši to, že nemôže v ňom byť vytvorená nepredvídateľná inflácia. Povedal mi o tom, aké Bitcoin má obrovské možnosti vo využití v globálnom svete. Teraz si predstavte, že žijete v Sýrii alebo v Afganistane, ako tu už dnes bolo spomenuté. Žijete normálnym bežným životom, vaše deti chodia do školy, pracujete, každý mesiac si niečo odložíte do budúcnosti, lenže jedného dňa sa nad vašimi hlavami zjavia drony, stíhačky, bombardéry a začnú vám likvidovať mesto. Vašou jedinou možnosťou je, že potrebujete utiecť. Rozhodnete sa ísť do Európy, kde už dlhšie nebol žiaden konflikt, lenže čo si môžete so sebou zobrať? Môžete si zobrať len to, čo unesiete. Bohužiaľ, žiadnu väčšiu hotovosť, žiadne drahé kovy, žiadne majetky. Všetko musíte nechať doma, utekáte s holými rukami. Keď sa vám podarí prísť do Európy a prežijete túto cestu, tak začínate častokrát od nuly. Možno, že ešte horšie ako od nuly, pretože jazyková bariéra vám bráni získať kvalifikovanú prácu
A častokrát vás Európania berú za človeka, ktorý im chce zobrať ich robotu. To, že ste si nemohli majetok zobrať so sebou, má dopad na to, na váš životný štandard a na to, ako začínate. Teraz si predstavte, že používate Bitcoin. Keď potrebujete odniekiaľ utiecť, tak veľmi rýchlo viete svoj majetok dostať do Bitcoinu a váš všetok majetok je zrazu len na jednej adrese. V tejto adrese existuje len jeden jediný privátny kľúč, ktorý odomýka Bitcoiny a umožňuje ich poslať niekam inám. Tento digitálny privátny kľúč je reprezentovaný 12 anglickými slovami v presnom poradí. Vy si tieto slová viete vytetovať kamkoľvek na telo, avšak vytvoríte si k tomu ešte 13. slovo, ktoré si nikam nepíšete, len si ho zapamätáte. A iba kombináciou týchto 13 slov viete odomknúť svoje bitcoiny. Keby vás vyzliekli aj do naha na hraniciach, nikto vám nesiahne na to vaše bohatstvo, pretože zrazu sa vaše telo a vaša myseľ stáva vašou vlastnou bankou. Vďaka technológii viete na novom mieste začať život na podobnej životnej úrovni, aký ste viedli tam, kde ste žili. Práve technológia vám umožní byť svojou vlastnou bankou a žiť kdekoľvek s tým istým majetkom. A umožní vám si obnoviť svoju adresu do pár minút, kdekoľvek na svete. Ak sa pýtate, či tento počet adries je pre nás všetkých dostačujúci, počet možných adries v Bitcoine je 2 na 256. To je 78 ciferné číslo. Ťažko sa to predstavuje, ale aby ste mali lepšiu predstavu, je to viac ako počet atómov vo viditeľnom vesmíre. Ešte raz, je to viac ako počet atómov vo viditeľnom vesmíre. A nemyslím si, že toľko ľudí nás niekedy bude na svete. A toto je zároveň počet kombinácií, ktoré chránia vaše privátne kľúče, vaše heslá k adresám, na ktorých je váš majetok. To znamená, ak by chcel útočník dostať vaše heslá a rozľúsknuť ich, ani kombináciou všetkých superpočítačov na svete by mu tento proces mohol trvať milióny rokov. Toto je tá bezpečnosť, s ktorou Bitcoin pracuje. A ak sa pýtate, čo znemožňuje vládam a inštitúciám zničiť takúto technológiu, je to to, že Bitcoin je tzv. Decentralizovaný. Nebeží na žiadnom jednom serveri, nedá sa vypnúť tým, že zrušíte nejakú firmu alebo odstavíte jeden server. Bitcoin beží na tisíckach počítačov po celom svete. Dokonca aj v satelitoch. A na to, aby ste ho celý zrušili, museli by ste vypnúť a vymazať dáta zo všetkých týchto počítačov, čo je dosť nemožné. Bitcoin, aktuálne dnes som pozeral, má hodnotu okolo 8000 eur. Kto si myslí, že je to veľa? Kto si myslí, že je to málo? Niektorí si nemyslia nič. Je to v poriadku. Keď sa bavíme o cene, toto je téma, ktorú ja až tak nemám rád, pretože radšej ľuďom vysvetľujem dopady tej technológie, ale častokrát sa ku mne ľudia dostanú práve cez tú cenu a obchodovanie kryptomien. Tu môžete vidieť graf vývoja ceny od roku 2010. Môže sa javiť, že do roku 2017 sa takmer nič nedialo a zrazu v 2017 nastal prudký rast, bublina praskla a Bitcoin pomaly zomiera. Problém tohto grafu je ten, že používa tzv. Lineárnu škálu. Každá nová úroveň na tomto grafe je o 1000 vyššia. Toto sú grafy, ktoré sú prezentované v médiách. Avšak na tomto grafe neviete vidieť percentuálne zhodnotenia a percentuálny vývoj Bitcoinu. Keď vám niekto povie, že Bitcoin niekedy môže dosiahnuť úroveň 100 000 dolárov alebo 1 000 000 dolárov za Bitcoin, tak si poviete, že na tomto grafe by sme museli byť na 12. poschodí tejto budovy. Takže celkom nereálne. Lenže ukážem vám iný graf. Toto je taký istý graf vývoja Bitcoinu, len na tzv. Logaritmickej škále. A táto škála práve zobrazuje percentuálny vývoj. A to, čo sa nám javilo ako prasknutie bubliny v roku 2017, je len ďalšia korekcia, ktorá je percentuálne menšia ako to, čo sa nám dialo v roku 2013, 2014 a roky predtým. Na tomto grafe je viditeľný naozaj to, ako sa táto technológia implementuje a vyvíja. Čím je vyššia kapitalizácia, tým je nižšia tzv. Volatilita alebo cenové pohyby. No a potom, keď si pozrieme nejakú predikciu ceny, ktorá hovorí, že Bitcoin sa teoreticky môže dostať na 100 000 eur alebo na 1 000 000 eur za jeden kus, tak sa vám to až tak nejaví irelevantné, pretože už do toho roku 2029
sa môžeme dostať na tých 10 na 6, čiže na tých $1,000,000. Ja vám to negarantujem, ale je to jedna z pravdepodobných možností. A keď sa bavíme o cene, včera sa ma niekto pýtal, že no dobre, ale Bitcoin stojí 8,000, ja nemám teraz 8,000, ako si ho môžem kúpiť? Bitcoin je deliteľný. A nie ako euro len na 100 častí, ale na 100 miliónov častí. Kde jedna najmenšia časť sa volá jeden Satoshi na počesť zakladateľa Bitcoinu. To znamená, že vy si môžete kúpiť Bitcoin už od 1 centu. A moje odporúčanie je, že využiť 1 cent na to, aby ste sa naučili o tejto novej technológii, stojí naozaj za to. Pred 2 rokmi sa spojila moja vášeň pre matematiku, moja najsilnejšia hodnota slobody a moje nadšenie pre budúcnosť a technológie do jedného a rozhodol som sa venovať nástroju, ktorý považujem za nástroj slobody, Bitcoinu. Pretože vďaka Bitcoinu viete dať 2 miliardám ľudí po celom svete, ktorí nemajú prístup k bankovému účtu, do ruky nielen bankový účet, ale svoju vlastnú banku. Viete im umožniť žiť kdekoľvek na svete a znemožniť iným inštitúciám siahnuť na ich majetok. Pred 2 rokmi som sa rozhodol venovať edukácii v tejto novej technológii a ukázať ľuďom, že není to len o cene, je to o niečom oveľa, oveľa viac. Odporúčam vám, venujte aspoň pár hodín tomu, aby ste porozumeli, čo ten Bitcoin vlastne je, pretože tá hyperinflácia môže postihnúť aj Európu. A využite svoju vlastnú zvedavosť na to, aby ste spoznali silu a krásu tejto technológie. Ďakujem krásne.